Čaute, čaute, vítam vás u 15. Ja si našiel Let's Play seriu na hru Far Cry 3. Dneska som sa rozhodol, že si dáme nejaké tieto vedičky. Máme hneď dve, ktoré asi hneď idem. Prvom rade túto. Počo myslím, že som mohla túto, až potom túto. Tu my sme šli sem. OK, tak ideme túto, potom dáme tu. OK. Uvidíme. No, chcel by som minimálne dneska dokončiť tú misiu, čo tam mám. Tú konkrétnu misiu, čo mám rozrobenú. Ale môžeme popri tom ešte nejaké vežičky odchytávať. Prečo nie? Tak to je v pohodičke, to je na 5 minút, ani to nie. Fajn. Poďme hore. Dobre, vylázame. Jedno lano. O, to by šlo. Som si myslel, že zdrbem dole. Aj tam nič není. Ohohohoho, okej. Patrne. Fajn, tam ďalej. A, to je asi ono. Ja som ste šiel iba hore, dole. No a hore, tak. Jasné. Hop. A tu. A hore. Parádička. Za 3 minúty. No, 4. 3, 4. Možno 3. Tak tie prvú minútku asi ešte vystrihnem. Toho moc nerobil. No, v prvých 3 minútkach som. Mám hotovo. Fajn. Ukáž mapu. Okej. Aby som sa teraz... Aby som sem, čiže by som sa teleportoval sem. Aby som tam nejaké auto bude. A som, že tam sú nejaké čestky, tak aj tie môžeme povylúcovať. Á, prachy. Môžem zvaniť ho môj kamoš, ten čo tu teraz kričí. Prem bandu, ťasku. Že ti to vadiť nebude. Pekárnička.
Mám za jednu truhlu. Je si K1. Fajn. Máš, tu je jedna. Dobre. Tu je ešte jedna. Tam sa asi dostanem. Ty? Dostanem? Fajn. No sa asi dneska vnútri, som mu nemal zobrať, keď som bol vo vnútri. To si nevylútim. Jedne, že by sa dalo ešte domov tak dostať. Nedá, okej. Prvom tu jednu, ale dostarem na to už. Doberem auto a ideme. Až tu je jedna. Aj tu je. Kúram túto. Tam to je hore, jestli kam, okej, sada tam to. Tam tu veď, čo chcem ísť, hej? A tu je tá loď, čo? To nechcel pustiť. To je v tomto hra si moc, nie? Fajn, potrebujem auto. SP sa hodilo auto. No a poď, či nejaká není? Není. Okej. Pozveme pešo. Možno niekoho stretneme, kto nás zveze. Alebo nájdeme auto. To je druhá možnosť. Ale neviem, že ja s týmto idem. To je ako sitka za... ...dádne zaparkované. Už by zrobiť tak zaparkované, že s tým už ani nevidím. No dobré, vyšiel som. Fajn. Sme na väžu. To sú naši, alebo tí zlí? Kto zlí? Nejaké stanovisko? Mi to tu. To je stanovisko. Nechcem ísť. Pozrieme možno nekedy inokedy. Ja sa chcem ísť na väžu. Dobre, fajn, sme tu. Nejaké ľudnení v tejto budke. Á, prachy sú tu. To ja zmen, prečo nie? Fajn. Sme hore. Okej.
ďalej takto, he. Okej, okej. Ohohohoho, skoro som spadol. Fajn. Sme hore. Ma to. Ale vyhadzuje. Vestu si raz zoberiem. Ale kadiaľ hore mám ísť. Teda to by to možno šlo. Sorry ti. Ty si debil, Jason, mal si vyskočiť na to, nie za to, ty kokot. More, proste. To nenávidím túto... ovládanie príšerné proste. Ja vyskočím na tú dosku. On samozrejme tú dosku preskočí. Lebo to je debil. Fajn. Čiš opatrne, že som... No, presne tu som chcel, aby sa dostal. Dobre. Na hore. Tu vyriadiť. Tam budeme stanovať ešte tú jednu poslednú. Potom budeme na tú misiu hlavnú. Fajn. Chcel ísť, ja som to chcel ísť. Tam. Ideme na väžu a potom rovno tam si dáme wingsuit. Neviem, či to bude na nejakom vyvýšenom mieste, ale... že wingsuit by tam ísť mohol. No, to taká dedinka je. Máte tu auto, chlapci? Dobre, máte. Robia, robia tu dobré. Dobrú robotu robia. Aj poďme na tú väžu. To tu je aký radný zraz. Ja to ďalej asi nevidím. Vidím. On to je 4x4, by to sa si kávy smohlo. Fajn. Keď sú neme. Hop. Ješ. Kúrnik. Ok, musím ísť peši. No, musím asi na to neprešiel. Je tá väža, tu je. Tu je truhlička, super. To je čo? A. Okej.
Raz. Podziemie mnie funguje. Medzernik. Okej. Wyszło. A dalej. O, sam. Okej. To radne ładzenia. Ohohohoho, som to skoro preskočil, to prvedlo zase. Ooo, fajn. By som povedal, že tam dole. Okej, okej. Okej, sme tu. By som povedal. Mhm, dobre. Pohodička. Je to bandaska. Bé. Okej. Idem trochu dole. Ale mi sa už tam nechce ísť. Okej, fajn, kde je tá misia? Tam, hej. Ale do prdele. On tak toto nenadletím. Paráda. No tak to musím ísť na tú druhu. Dobrať. Bola to trúhla. Tam je, hej. Nech tam dostať. Fajn. Okej. Tam je trúhla, ak sa tam dostanem? Okej. Fajn. Ideme dole. Ideme káru a ideme. To prdele. Myslím, že tam ešte bude nejaké plátno. To už rovno dole. A on sa nás dole teleportovalo. Keď mi to dole auto. Ja som tu vlastne autom nebol. Á, ale je tu nejaké. Nejaká štvorkolka tu je. Fajn. Ďalšia štvorkolka.
Fajn. OK, toto nevyšlo podľa plánu. Mal som vytkočiť aj takto opciu oblek. Bohužiaľ. To asi tak nefunguje. Fajn, poďme dole. No, to nejaká základňa. No, pardele. Hello, Sam. In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish. Pass through the bunkers underneath. C4 placed on the struts will be the only way. Then, you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up and save some C4 for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah? This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help. Pán, chlapí to tlumenú snajperku. Ale nemám, bohužiaľ. Fajn, vezmeme to spodkom. Alebo aj nie. Fajn. To si nič nevšimol. Lebo tam je ďalší. Fajn. Plaka. Mám žiadnu tlumenú zbraň? No mám. Odiť, nemám žiadnu som ostreľovačku tlumenú. Fajn. Som toho snajpera mohol. Fajn. To tak, že vlastne musím zmeniť zbraň.
Fajn, padáme. Prdele. Stop. Bomba je tu hromada. Tichu prehľadávam. Lebo aj nemusím. Hore chce ísť, hej? Pretože tu je veľa truhiel. Truhle by som si rád zobral. Ďalší. No poďte. Chlapci. Nebojte sa ma. Ja vám nič nespravím. Spínač. Fajn. Taká truhlička je. Tipek. Zraž zostal, tie truhličky sú hore. Nič nevyzerá byť. Iba hromada mŕtvol. Hej. Ten prehľadávať nemôžem. Mám plno. Mám plno. Tak chyba nemôžem prehľadať. No tak môžem, OK. Tento chvíľu nešlo. Ešte truhlička. Té. Nechcem. Ako nová zbraň, nie? No, tu mám nejaké nové armádne zbrane. Zberám.
Aj úplne pri vektorovi. Dobre. To je stunce, ktoré mali pomeniajú náboje. To je jediná nevýhoda. Poprvele. Kurva. To je raketomet. Fajn. Tam je niekto. Robiť hore. Som povedal. A nie, tu je. Fire? A mi nezda. Okej, truhlička. Fajn. OK, je tu len hromada týpkov. A podľať som celkom tú pisu. Do likvidačku zrejme si, ale vyzerá, že to nejde. Ale vidí. A je kurva! Hej. Fajn. Vybavené. Nesmí zavolať poplach. To vôbec majú. No to oni nemajú. Á, tak. Dobre. Tak fajn. Chceme tam dať tú C4, ne? That's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be a-okay. Oh, bizon na moje chlapci. Taký lepší. Ostalé slabý. Tam chrániť? Fajn.
А, это мой вертолет. Окей. Файн, помни. Окей, файн. Это сон? Можно дать одну твоечку, не? Кажи, кто е? Денис, я found my brother. He's alive. А, можем. I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help. Jason, you are warrior of the Rakiat. Let go of your past. This ties to your family. Make you weak. He's my brother. Remember, we are your family. Окей. Да, мислим, але... Мислиш? Не залетим. А, ты же тупый. Ты тупелами. Файн. О, все, робим лекарнички. А... Keď dovednosti máme, nie? O, 7 dovednostných bodov, paráda. No daj, čo tu máme? Klidný strelec, okej. To. Fajn. Okej, Lukáš to robil, nepotrebujem. Fajn, toto je vrát dobré, si dám. A... Tu by som dal. Raz by som si skúsil nejak šetriť na... A toto by som chcel, likvidácie ukradení, to je dobrá vec. Potrebujem nejakú túto. Vydať si vrhacím nožem. Zabitie z blízka. Čo je zabitie z blízka? To je akože brachovnicou alebo... Likvidáčka? Nie, likvidáčka to nebude. To je zabitie z blízka. Aj, nechám to. Viď. Poďme hore. Hmm.
Ein. Máme lekárničku. Hlavne potrebujeme. OK. Šlo. Hop. Fajn. Posledný skok. Máme to. Ne? No jasné. Ja musím ešte na rebrík skočiť, hej? Fajn. Zaujímavé. No tu ešte nevidel skočiť na rebrík. Ideme toto. Fajn, to tu dneska ukončíme. Či videjko páčilo, môžeš dať like, odber, ak ešte nemáš. Teda máš odber, takže klikni na zvonček, aby ste neunikol žiadne ďalšie video. Pozdieľať, hodiť nejaký fúkny komentár. Uvidíme sa na budúce u ďalšieho videa. Čaute!